Festival Leto v parku vyvrcholil koncertom skupiny Basie Frank Band s frontmankou Barborou Švidraňovou a dôstojnou bodkou boli zahraniční hostia z Texasu, momentálne žijúci v Európe, James and Black. Multižánrový autorský projekt Basie Frank Band je ovplyvnený viacerými hudobnými štýlmi. Kapela sa snaží vytvoriť vlastný originálny prúd populárnej hudby, obohatený jazzovými harmóniami s prvkami soulu, funky a rocku. Niektoré texty sú okorenené recesiou a nadhľadom, ostatné sú hlboko výpovedené hlavnej textárky, speváčky a herečky Barbory Švidraňovej. Keď prídete na koncert James and Black, cítite to od prvej chvíle. Je to skutočné, i keď to neviete pomenovať a očami to nevidíte. Takéto pocity prežívate, keď sa započúvate do čistej a autentickej hudby, pri ktorej si uvedomíte, že tu zďaleka nejde len o noty a rytmus. James and Black svoj hudobný žáner nazvali Guerrilla Soul vzhľadom k nekonvenčným metódam, ku ktorým sa prikláňajú.